Čaute ľudia, dneska budeme hrať Fortnite a poviem vám, že najlepšie sa oplatí hrávať King Sprite, lebo on je najlepší a ukážem vám takú secret lokáciu. No neviem, či ho neviete, ale tak ja vám ju ukážem a vyjde ešte druhé video, lebo ešte streamujem, tak bude záznam. Toto som skončil 6, ale toto vás prekvapí, čo som našiel, čo sa dá proste nájsť v tejto hre ešte. A to som milo bol prekvapený, lebo fakt, to som nevedel o tom, že to tu je, ale tak zistil som, že dobre, zavolám to. Ináč, kto chce, dojdete na stream, lebo akorát idem rozdávať peniaze a no proste spravil Kozmo a sa pekne nahodí. Shop mám na WhatsAppe, takže kto chce, bol by som rád. Keď sledovateľovia ja nedohľadám a budete môcť chodiť na stream, by som mohol rád, keby to chodíte. Napríklad mal som jednu WhatsApp, ktorý chodil na video ako som dobre. Ale nevadí, aspoň som spravil radosť, ideme ďalšie správy. Není tam četper. No nič. Škoda, ale že nepredám niektoré moc pravděpodobně. Prostě ale to by bylo práze za 4 minuty 5. To je celkom dobré. Lebo fakt teraz som měl taky zprávou, iba to je aj je celkom dobrý. Tu odohrá sa, čo som nikdy nevedel, či to tu ešte existuje. Je to Scar. Ten som nevidel tak dlho v hre a ho pridali. Kámo, tak to som ale toľko rád, že ho pridali. Ináč, kto by chcel podporiť, ale podporaj aj lajkom. Nenutí nás to kúpiť, ale bol by sme to rád. Kámo, tomuto tankovi sa mi ťažko proti ním fajti proti všetkým súdom. Ale tak je to tam. Za 8 dní sú prázdniny, Češi už majú. Takže som ti povedal, že Taliani majú 3 mesiace a 15 dní prázdniny. No to tedy, že my Slováci a Češi, tak my boli najšťastnejší na svete. Ináč, nič, že tam repotujete, ideme rozdávať Sprite, už som to vravel, ale ešte raz to poviem.
Češi sa majú trochu najväčšie, väčšinou, ale tak čo už. No, čo možno rekomendujem nejaké členky, ale na tej správne. Členky dobré, alebo pežu, ale deti to nemôžu barve. Takže to by bolo dobré. To by sa ešte dalo. Áno, tohoto capka som fokusoval video, ale porazil som ho, takže je dobré. Kamo, to vidíme pravím najmladší hneď. Capek je správne všetky správne do svojich čomu. A asi ja to spravím. Mal som spravím. Nič už teda nespravím. Škoda, že to ako to dopadne, ja mám toho. Ja mám mega zvuku, že nerozprávam tam a dávam vám to z tohoto videa. Na tomto. Dobre, idem preč. A tam je ten chlapek. Nejdem preč, idem ho zabiť. Budu rád za jedného. Neumre dostane. Tak. Dobre, vidíme sa pri ďalšom videu. A nezabudnite dať like.